Ahojte milí diváci, vítam vás pri Talk Show Like It. Moje meno je Nina Košecká a dneska mám v štúdiu hostia exministra kultúry a bývalého moderátora politických debát Daniela Krajcera. Ahoj. Ahoj, sa mi páči, že si tykáte s vašimi divákmi či sledovateľmi, to je pekné. Tykáme, tak lebo sme rovnako mladí všetci. Dobre, tak ahojte. Ahoj, u nás v štúdiu. Prosím ťa, pre teba je charakteristický tvoj nos, taký malý vtip. Mám tu teraz dvoch. No. Či by si si typol podľa nosa poznať kosa? Tak ja nie som žena, to ženy majú posudzovať, ale pokúsim sa, ale dúfam, že sú v mojej kategórii, že to nie sú nejaké malé nožteky. Nie. Bezvýznamné, nie, nepatrné. Dobre, OK. Čiže normálne, poriadne chlapské nosy. Tak, okay. Áno. Tak skús, tak poďme na to. Prvého. Ja musím byť pozorný, aby si tam náhodou nedala mňa, že sám seba nespoznám. To by bol dobrý fór. To ma nenapadlo. Neviem. Naozaj? Fakt nie, počkaj. No, skús ešte, no. Skús. Dobre, takže toto bol diváci Maroš Kramár. No, tak ale Maroš nemá zase taký poriadny nosisko. Tento je taký slabší od teba určite. To podľa tých, ja ho nepoznám podľa nosa, ale podľa takého trošku zvláštneho výrazu v očiach. Nie je to Štefan Harabin? Nie. Vážne? Nie. Ale prečo tie oči nie, tam hovoria niečo? Milan Ondrík herec. Ospravedlňujem sa, ale tam, ja som na tie oči pozeral. Ja som ti schválne dala ťažké, som ti vybrala. Veľmi ťažké, lebo toto nie sú u mňa páni, tak možno sú aj radi, že nie sú v tej kategórii môjho nosa. Takže nemám ich. Keby si mi dala, neviem, Milana Lasicu alebo čo, tak hneď viem, lebo poznáme svojich. Dáme to na budúce. Ľudí, no. Takže veľmi ťažko si ma skúšala. No. Dobre, týmto si neprešiel. Skúsme, som. Či prejdeš otázkami. Okay. Vieš čo, ty ako exminister kultúry určite máš prehľad, čo sa stále deje. Na politickej scéne určite na tej pôde kultúry. Tak ako to teraz vnímaš, akom stave je tá kultúra po pandémii? Majú to ťažké teraz? Herci predsa len sa sťažujú, že nemajú robotu, nedostali podporu, neboli dostatočne zafinancovaní. Dá sa to spraviť ináč, možno lepšie? No, určite majú problém a celá kultúrna obec a kreatívny priemysel trpeli v podstate najviac, pretože boli najviac obmedzení pri svojej práci, možno spoločne s gastrom, a tá pomoc jednoducho nebola ani dostatočná, ani včasná. No a keď sa ma pýtaš na rezort ako taký, no tak povedzme si to úplne natvrdo. Kultúra, aj ministerstvo kultúry je politicky dlhodobo marginalizované. Vždy je tak, ako keby že na chvoste záujmu politických strán. Čiže celé je to o tom, že či ten minister kultúry má dostatočný politický výtlak na to, aby dokázal presadiť rozumné veci, alebo nie. To je úplne jednoduchá odpoveď na akúkoľvek otázku týkajúcu sa úspešnosti toho, ktorého ministra. Koľko rokov si bol v politike, tej vrcholovej? Od 2010 do 2016. To bolo na tom jednom brehu rieky, ano. Ale ja stále hovorím, že ja som bol aj v politike v podstate, ale aj na druhom brehu rieky. Ano. Pri tej svojej redaktorsko-moderátorskej práci. Dobre, teraz aká je situácia? Ako hodnotíš situáciu momentálne? Je veľmi napätá. Ako to vnímaš? Je, vieš si predstaviť napríklad teraz tam pracovať, pôsobiť ako poslanec, minister? To si nepredstavujem, priznám sa, mám príjemnejšie predstavy. Takto, tiež budem asi trochu lapidárny, ale bohužiaľ musím povedať, že toto je naozaj vláda chaosu. Vláda chaosu kombinovaná občas s vysloveniem osobnými záujmami alebo osobnými animozitami, ktoré prevažujú vysoko nad to, čo má byť politika vlastne. Politika totiž to nie je ani z môjho pohľadu, že cieľ, bohužiaľ pre niektorých a mnohých je cieľom. Politika je len nástroj na to, aby sa robili rozumné veci. A zvlášť v situácii, keď sme sa ocitli naozaj, že v dramatickej kríze, tak ten chaos jednoducho sa reálne o to viac prejavil alebo obnažila sa tá podstata toho koaličného spojenectva. A o to ten chaos je očividnejší a ja si myslím, že si to už uvedomujú aj tí sami členovia tej koalície, že je to naozaj občas zúfale. Je mi to ľúto, ale musím to takto povedať. Samozrejme, objektívne, tá pandémia, nikto ju nečakal, prišla, táto vláda si to odniesla naozaj, ale práve v tej chvíli, keď je tu takáto dramatická situácia, tak politici, najmä tí špičkoví, musia do spoločnosti
a medzi ľudí vnášať pokoj. A naozaj, že obhajiteľné a rozumné riešenia, to znamená pokoj a kompetentnosť. Len bohužiaľ ani jedno, ani druhé sme nevideli. Preto musím povedať, že vláda chaosu. Ako vnímaš SaS-ku vtedy, keď si pôsobil v strane a teraz? Je tam zmena? Vidíš tam nejakú zmenu? Pokrok k lepšiemu? Možno nejaké plusy, minusy? Čo keby si to porovnal? Tak určite tá strana je vyzretejšia. Vyzretejšia je Richard Sulík, ktorý je... Áno? Máš pocit? Je vyzretejší, určite áno. No, to nie je pocit, to je tak. To proste naozaj môžem potvrdiť na 100%. Prešiel samozrejme nejakým vývojom, takisto ako každý človek. A myslím si, že prešiel takým tým pozitívnejším vývojom. Mnohí v politike skôr negatívne, Richard prešiel pozitívnejším vývojom. Uvedomuje si, že niektoré veci v minulosti nemali zmysel. Nie je už taký bezhranične tvrdohlavý, ako býval. Je ochotnejší nájsť kompromis, lebo naozaj úlohou politika to nie je nič negatívne, je hľadať kompromis. Preto stále najúspešnejšou vládou v rámci modernej slovenskej histórie je druhá vláda Mikuláša Dzurindu, napriek tomu, že on ako premiér po necelom roku strátil väčšinu v parlamente. A napriek tomu tým, že hľadal tie kompromisy, hľadal tie dohody, treba povedať, že aj rôzne dohody, ale účel svätí prostriedky, tak tá vláda naozaj dokázala presadiť najviac takých tých rozumných vecí pre krajinu. Nielen čo sa týka integrácie zahranično-politickej, ale aj oblasti ekonomiky. Toto tejto vláde extrémne chýba. Chýba tam manažer, chýba tam človek, ktorý v pozícii premiéra dokáže tieto kompromisy nachádzať. No a keď sa pýtaš teda na SaS, výhodou a prekliatím strany je to, že je to strana jedného muža. Mm-hmm. Momentálne to je tak, a to je aj trošku rozdiel možno oproti minulosti, kedy tam bolo viac známejších ľudí, ako je teraz. Výhodou je to v tom, že keď Richard je úspešný, čo ako minister je kompetentný a v porovnaní s mnohými inými je očividne tá jeho kompetentnosť viditeľná, tak sa to prejavuje aj na preferenciách strany, ktorá sa zároveň v tom chaose správa, povedal by som, že najracionálnejšie. Väčšinou, nie vždy, ale väčšinou. Čiže na tom získava. Na druhej strane tým prekliatím je to, že jednoducho tam nie je nástupca do budúcna. Jediný, kto sa ako tak ukazuje, dobre, je to aj z ľudského hľadiska, ho vnímam pozitívne, to je Ďuro Droba, ale ten je výslovne fokusovaný na župu, čiže to tiež nebude pravdepodobne riešením pre tú stranu. Takže tak. Pri tejto otázke môžeš zapojiť v podstate svoju kariéru moderátora, politika, spojí sa tam obidve. Aké by si dal otázky, jednu otázku trom najvyšším našim ústavným činiteľom? Povedz. Tak začnem dámou, pani prezidentkou, ktorá musím povedať, že mi je veľmi sympatická. Ja som ju stretol pár týždňov pred kampaňou, kedy sme vlastne prvýkrát v živote mali možnosť sa spoznať a z takého, že dobrý deň a dovidenia, bolo asi 15 minút veľmi príjemného a intenzívneho rozhovoru a fakt z nej mám ľudský veľmi dobrý pocit. A som rád, že sa stala prezidentkou. Podná otázka. A otázka je, no tak jej by som sa asi politické veci ani nepýtal. Mm-hmm. Mne je zaujímavé naozaj to, že musela riešiť aj také tie osobné veci a teda nebol som síce bulvárny novinár, ale z hľadiska toho, ako vnímam túto funkciu, tak to asi nemala celkom jednoduché zvládať ten svoj vzťah a to, že to bol poradca, potom už nemohol byť poradca a podobne, takže možno toto by som sa len tak ľudsky opýtal, že ako si to proste celé tak nejak utriasla, lebo jej v tomto samozrejme tiež fandím. Boris Kolár, teda predseda parlamentu. Na Borisa by som možno mal takú otázku, že je legitímne, že je zvolený, je predsedom strany, ale možno by som sa ho opýtal, že vzhľadom na to, že musel čeliť mnohým otázkam pre svoju minulosť, že či nebolo jednoduchšie to urobiť tak, ako to povedzme v minulosti urobil Jan Slota, hej, že ostal rádový poslanec alebo predseda klubu poslaneckého, alebo jednoducho predseda strany stále je, ktorý tú stranu drží a že nemusel ísť do funkcie či už exekutívnej alebo najvyššej parlamentnej. No a potom tam máme koho? Eduarda Hegera. To by som sa asi opýtal, že či to stálo za to. lebo ako minister financií nebol nejaký výrazný, ale postupne sa tak vyvíjal. Nepochybujem o tom, že je to naozaj slušný človek, čiže preto by som mu naozaj túto otázku aj položil, že či to stálo za to, lebo naozaj musí čeliť a zodpovedať za x veci, ktoré nie sú úplne príjemné. Ak raz príde, položím mu túto otázku. Nech sa páči, pokojne ma ocitujte. Nie je to zase nič také originálne. Ale je. Vieš čo, dostal si sa do situácie, kedy v podstate robíš už len to, čo ťa baví. Mm-hmm. Signatárom iniciatívy Zachraňme pamiatky.
Dobre hovorím? Áno, áno, áno. Takže robíš to, čo ťa baví, predpokladám. Hej, je to tvoja srdcovka? Väčšinou áno. Občas musím aj poumývať riady napríklad, ale, napríklad, ale áno, väčšinou robím to, čo ma baví. Toto ťa baví. Tak približ divakom, že o čom je táto iniciatíva. No, ja už ako minister som mal takú prioritu, ktorú som teda reálne aj naplňal konkrétnymi skutkami, a to bola obnova nášho kultúrneho dedičstva, oblasť, ktorá bola dlhodobo zanedbávaná, bohužiaľ aj teraz je. A podarilo sa nám urobiť niektoré kroky a dokonca aj vyslovene originálne projekty vymyslieť, ktoré sú naozaj len na Slovensku, napríklad obnova hradov so zapojením nezamestnaných a podobne. No a v tejto oblasti sa snažím aj s mojimi bývalými kolegami prinášať riešenia, východiska. Je to verejné, je to k dispozícii ktorejkoľvek politickej strane, ktorá je pri moci. Niektoré z bodov si osvojilo, treba povedať, aj súčasné vedenie ministerstva kultúry do niektorých materiálov. Ale no, jedna vec je niečo si napísať do nejakej deklarácie alebo nejakého uznesenia, a to dôležitejšie je takéto veci aj naplňať. To sa bohužiaľ zatiaľ nedeje. Čiže aj bojujete s nejakou byrokraciou? Dá sa povedať? No, ja nebojujem s ničím. Ja ponúkam naše know-how, naše skúsenosti, a nemáme problém komukoľvek, kto má záujem poradiť. Robíme aj kroky, robíme aj napríklad teraz v poslednej dobe, to bolo dvakrát, sa podávali aj v spolupráci s ďalšími občianskými združeniami a aktivistami zásadné pripomienky ku konkrétnym návrhom zákonov, napríklad teraz, ako je stavebný zákon z dielne podpredsedu vlády Holého, ktorý je naozaj v niektorých oblastiach úplne až šokujúci. Čiže sú to aj nejaké takéto konkrétne kroky. Uh-huh. Uh-huh. OK, a máš nejakú srdcovku, ktorú túžiš naozaj že zrenovovať, ktorú by si vedel predstaviť, že takto má vyzerať vysnívanú, ktorú by si chcel zobrať do svojich rúk? No, kto to bol? Bol to, dobre, viem, kto to bol, ale nejdem to spomínať, aby to nevyznelo úsmevne. Mal som taký sen kedysi, ešte pred politikou, že som si predstavoval Slovensko ako naozaj takú krajinu nasvietených hradov, lebo veľa z nich je pozdĺž D1 alebo R1. Ja som si predstavil, že tí zahraniční turisti boli hotoví, keby to videli. A ja som v tom naozaj, už keď som sa dostal do politiky, začal robiť aj konkrétne kroky. A keby som tam bol ešte toho 2,5 roka, tak to tak naozaj je. Ja som tie veci mal tak nastavené, že by to tak bolo, že by tie hrady boli aj nasvietené. A do veľkej miery obnovené a zakonzervované. No a to bol taký sen, čiže určite tie hrady sú mi blízke, lebo sú to naozaj také najviditeľnejšie znaky tej našej bohatej histórie na našom území. No ale možno teraz tak prakticky mám takú jednu nehnuteľnosť, ktorú riešim zhodou okolností. Je to dom, v ktorom bývam v Bratislave, ktorú spolu so susedmi. Šimla, tam je lešenie, máte áno, to také áno, celé rozhodné. Už to trvá trošku dlhšie, ale bude to veľmi, veľmi pekný, obnovený, taký naozaj... bude to naozaj veľmi pekné, nebudem opisovať bližšie, lebo to nepotrebujem. Teoreticky. Takže to je taká srdcová záležitosť, ktorú reálne teraz aj riešim, lebo je to národná kultúrna pamiatka. Ďakujem. Na záver sa ťa musím opýtať. Dlho si spolupracoval, pracoval si pod Palom Ruskom. Všetci vieme, čo sa teraz deje. Aký máš názor ty na túto situáciu? Čo si o tom myslíš? Ťažko sa mi k tomu hovorí, pretože neviem, kde je pravda. Uh-huh. Veľa vecí si môžem domýšľať. Veľa vecí sa mi nemusí pozdávať, ale bohužiaľ neviem, kde je pravda. Neviem, či naozaj sa Paľo dopustil tých vecí, z ktorých je obviňovaný. Každopádne poviem na rovinu, že z môjho pohľadu je absurdné, aby za nedokonaný ekonomický skutok, protiprávny, povedzme, keď to tak súd potvrdil, dostal niekto 19 rokov a za vraždu tu niekto dostane 8 alebo 10. Hej. Toto je pre mňa, lebo ochrana života má najvyššiu hodnotu. Vždy mala a musí mať. A toto sa mi zdá trošku také zvláštne. Ale opakujem, neviem, kde je pravda a či naozaj sa tých vecí dopustil alebo nie. Ale tak ako každý iný človek, ja už som si odvykol od takého čierno-bieleho nazerania na svet aj na ľudí. A snažím sa mať trošku nadhľad a musím povedať, že Paľo mal aj dobré stránky. Lebo teraz všetci o ňom hovoria zle, tak ja možno poviem. Tak povedz. Poviem možno. No mal naozaj takéto elementárne sociálne cítenie voči jednotlivým ľuďom v tej Markíze a mnohí sa tam naozaj stále to aj hovoria a aj viacerí, keď sa so mnou rozprávajú, tých zopár ešte, čo tam ostalo, že to sa nedá porovnať z hľadiska tej atmosféry, že to bola naozaj taká rodinná atmosféra.
v tej televízii. A k čomu ten Paľo prispel? Napriek všetkým svojim chybám, my sme sa veľakrát pohádali, ja som našťastie bol jeden z mála tých, ktorý mu mohol povedať aj svoj názor. A aj som ho odováral o to, aby išiel do politiky, lebo som tušil, že to nemusí dobre dopadnúť, že ho to môže zožrať, pričom tá jeho pozícia bola silnejšia ako možno ktoréhokoľvek ministra a tak ďalej. Ale on má samozrejme svoj rozum, svoj pohľad na veci, on sa rozhodol. A je mi to ľúto, samozrejme, že to všetko tak dopadlo. Ale opakujem, neviem, kde je pravda. Ak je to pravda, čo sa uvádza v obžalobe a v rozhodnutí súdu, tak je to samozrejme veľmi smutné. A pochopiteľne ešte smutnejšie by bolo, keby to pravda nebola. Ďakujem ti za tvoj čas, že si k nám prišiel. Prosím, pekný deň. Snažil som sa byť stručný. Ďakujem diváci a teším sa na vás zase o 2 týždne. Ahojte na záver, nie? Ahojte. Dobre, tak ahojte.